Ja viem, že je neskoro, ale môžem sa ťa niečo opýtať? Máš niekedy zlé sny? Povedz mi o tom. No, bol som v kúpeľni. Čistil som si zuby, všetky moje zuby začali vypadávať. Krv bola po celom umývadle. Bolo to hrozné. Bojíš sa niečoho? Áno, hej. Máš niekedy pocit, že ťa niekto sleduje? Čo ty myslíš? Večer som išiel do postele. Môžem odpísať, že niekto stál za mojím oknom. Nebuď smiešný. Niekto sa len prechádzal. Dok, bol som na druhom poschodí. Hovoril si o tom s tvojou mamou? Povedal, že si to len predstavujem. No, nie je tu nič zlé s tvojimi zubami. Zober si toto. Malo by ti to pomôcť. No tak, Dok, nepotrebujem tieto veci. Mal by si scout. Toto nie je normálne. Zníš ako moja mama. Pomôž mi odtiaľ. Musí byť rada, že sa k nej znova nasťahuješ. Potom, čo ma vyhodili, sranduješ? Ja zažalujem buď do pekla za to, čo mi urobili. To nebudeš prvý. Dok, keď ťa oni s niečím udrú, udri ich dvakrát silnejšie, počuješ? Už je dosť neskoro. No, odveziem ťa. Bože, máš tu hotovú videopožičovňu. Čo to mohlo spôsobiť? Zabudni na to. Poď, kým sa dotmie. Scout? Je tu. Potrebujem môj. Čo to robíš? Daj mi to, dokiaľ sa nezraníš. Povedal si mi, že mám byť na pozore. Mal si čakať v aute. Podri, čo ak je to pasca? On je sám. Nemohol by to dlho trvať. Ten Rusák je dvakrát väčší ako ty. Len potrebujem, aby rozprával. Čo ak nebude? Proste dávaj pozor na políciu. Builders League. Vyzeráš stratený, kamarát. A ten obrok ti nesekne. Nepýtal som sa ťa na tvoj názor. Takže povedz mi fakt, kto je Spojka? Kto je tvoj nový zamestnávateľ? Neviem, čo to hovoríš. To uniesol Archibalda. Bol si to ty? Ty poznáš cenu zradenia, kamarát. Hodia ťa o stenu kvôli tomu. Čo je v tom kufríku? To sa ťa netýka. Daj to sem. Chceš môj kufrík? To je 189, a jsem bez stroku, nejsem v cintoríne. Hľadané vozidlo je čierny pohrebák. 10-9 ešte raz? Čierny pohrebák? 10-4, správne. Je toto vtip? Do Ukrajiny je čierny pohrebák na túto hodinu. A myslíš si, že je to smiešné 189? To som nebol ja. To kto má byť?
Stalingrad. Žer toto. Nie za čo? Ty idiot! On bol naše jediné vodítko a teraz je mŕtvý. Len ste sa rozprávali? Musíme odtiaľ odísť. A čo s telom? Moju kameru som nechal v aute. Prines mi ju. Teraz. Zabudni, že na budúce zachránim tvoj tenký zadek. Čo sa tu stalo? Zobral kufrík. Hej, Dok, Áno? čo si tým myslel, keď si povedal, že nie som prvý? Hovoril si o nehode? Niečo také. Hovoríš mi, že sa to už niekedy stalo? Dok, čo je zlé s respawn strojom? Nefunguje to vždycky tak, ako by malo. Nejakí sa tam zaseknú zatiaľ, čo sa chcú dostať cez. O čom tu do čerta hovoríš, Dok? Videl som, že sa to stalo len raz na predných líniách. Vyšiel cez kríčajúci, bolo to strašné. Keď vybehol z miestnosti, tak som... Čo si videl, Dok? To nechceš vedieť. Díky za odvoz, Dok. Naozaj nechceš ísť dovnútra a povedať ahoj mame? Odkiaľ je to skála? Musím sa vrátiť do tam. Mal by si vychádzať viac vonku, Dok. Vidíme sa neskôr, dobre? Vidíme sa neskôr. Mami, som doma. Kde si do čerta bol? Ideš neskoro. To som na kontrolu, mami. Som v pohode. Tak ako u doktora. Fajn? Spýtal si sa, či sa zastaví? Je mi toho chlapa ľúto. A čo je s ním? Myslím, že niečo berie. Du hast aber einen schönen Ball. Večera je hotová, Zlatko. OK, vydrž. Haló? Díky za odvoz, Dok. Naozaj nechceš ísť dovnútra a povedať ahoj mame? Čo si do... Kto je to? Mal by si vychádzať viac vonku, Dok. Čo? Čo to do čerta je? Kto ste? Hej, mami. Som doma. Hallo? Aber die habe ich ja gar nicht gekannt. Die hast du gar nicht gekannt. Die auch nicht, was? Und die? Und die hast du auch nicht gekannt, was?
pohrebák? Skoro. Čo by mohlo byť v tým kufri? Peniaze, zlato, diamanty. Nemyslím si, že je to o peňazí. Je to bomba? Keby to bola, tak by ma s ňou nebuchol po hlave. Čo ak je v tom Archibaldova hlava? Už dosť, Soldier! Keď nezistíme, kde on je, budú mať obe naše hlavy. Čo do Fráňa kráľa si myslíš, že robíš? Myslím, že viem, koho sa opýtať. Soldier, no to len príjma, ono to neprenáša. Príjem, tu je 185. Povedzte mi niečo o tom okromto pohrebáku. Rozumiem. 185, tu je 187. Vidím čierny pohrebák smerujúci na západný breh. 10-4, za ním! Smeruje na Purgatory Avenue. Idem ho zastaviť. Soldier. Potrebujem, aby ste stiahli okienko. Vidím vašu tvár. Aká to bola ulica? Purgatory. Nič nevidím. Potrebujeme všetky jednotky v centre mesta. Vianoc, že? Haló? Hej, Doc. Vďaka Bohu, Scout, si v pohode. Ja viem, že je neskoro, ale môžem sa ťa niečo opýtať. Čo? Scout, kde si? Máš niekedy pocit, že ťa niekto sleduje? Čo si s ním do pekla urobil?